Predstavujeme vám Evolve QX 17 Fit, inteligentné hodinky s duálnym GPS a telefonovaním, ktoré spájajú štýl a praktickú výbavu pre šport aj každý deň. Hodinky majú tenké kovové telo a dvojpalcový dotykový displej s jasom až 1000 nitov. Vďaka tomu sa môžete spoľahnúť na jednoduché ovládanie, síte farby aj výbornú čitateľnosť na priamom slnku. Hodinky merajú kroky, vzdialenosť aj spálené kalórie, takže máte neustály prehľad o svojom pohybe. Jednoducho si naplánujete deň, tréning aj jedálniček. Hodinky disponujú vlastným GPS s podporou 6 satelitných systémov, 172 športovými režimami a pokročilým meraním tepu, okysličenia krvi, spánku aj stresu. Vďaka tomu získate presné výsledky športových aktivít aj lepší prehľad o fungovaní organizmu. Priamo na hodinkách pohodlne príjmete aj vybavíte hovor a zobrazíte prichádzajúce notifikácie. Jednoducho a bez potreby vyťahovať telefón z vrecka. Hodinky sa kedykoľvek prispôsobia vám aj vášmu štýlu. K dispozícii sú stovky ciferníkov. Možnosť nahrať vlastnú fotografiu alebo vymeniť remienok podľa aktuálnej príležitosti. Vo výbave nechýba kompas, svietidlo, budík, kalkulačka ani predpoveď počasia na každý deň aj cestovanie. Evolve QX 17 Fit sú štýlové inteligentné hodinky z GPS pre šport aj aktívny deň.